Mňa upútalo to, že je to projekt, ktorý dokáže zachraňovať životy ľudí a že tým, že vieme pomôcť tým našim starým rodičom, tak som vlastne šírila túto myšlienku u nás v škole medzi kolegyne, ktoré sa toho veľmi chytili a páčilo sa im to takisto. Deti máme súťaživé, takže vlastne skončili tak, ako skončili, čo sa veľmi tešíme na prvom mieste, že aj my ako malá škola dokážeme robiť veľké veci. Ja som to hral celkom často, lebo ma to aj bavilo. Mal som to namiesto iných hier a nejak sa mi podarilo dať taký veľký počet. My ako neurologovia túto iniciatívu mimoriadne oceňujeme kvôli tomu, že pacienti potom prichádzajú do nemocnice včas. Je viac chránená tá najrizikovejšia skupina obyvateľstva, a síce starší ľudia. Cievna mozgová príhoda nerozlišuje vek, ani pohlavie, ani priestor. Ja sama som toho dôkazom. Mala som pocit, že žijem dobrý životný štýl, že som mladý, aktívny človek a napriek tomu sa mi to stalo. Mala som subarachnoidálne krvácanie, čo je jeden z typov cievnej mozgovej príhody a vďaka správnemu rozhodnutiu privolať si sanitku som sa dostala do tej správnej nemocnice, kde mi bola poskytnutá odborná pomoc a tá mi zachránila život. Reťaz záchrany pacientov s cievnou mozgovou príhodou začína priamo v rodinách. Ak deti poznajú základné prejavy ochorenia, vedia správne aktivovať záchranný zdravotný systém a tak sa šance pacientov dostať sa do správnej nemocnice v čo najkratšom čase zvyšujú. Na Slovensku sa nám podarilo za 5 rokov v rámci medzinárodnej iniciatívy Fast Heroes vyškoliť už 72 230 detí. Medzinárodnú iniciatívu podporujú aj neurológovia. Ďakujeme všetkým učiteľom, ktorí sa zapojili do tohto projektu a boli súčasťou veľkej Fast Heroes misie záchrany života našich rodičov a starých rodičov.